Jo? Tak, sadni si do toho. Do kamery volačo? Čaute. Servus. Voľačo. Dobre, ruky hore. Ideme. 3, 2, 1, jump! Ruky, ruky, ruky! Červený. Dobre, rozpáš, pozeraj hore. Výborne. Máš karabínku? Do karabínky. Máš cvaknuté ruky od seba, dobre. Môžeme dobrať. 3 zabitky. Také ticho a tuto keď sa dáš tak je taký hluk. Super, rovno jazda. Poprosím ťa zo... Dobre, už nič. Pozeraj sa hore teraz, kúsa lana a šteluj sa tak, že by si prišiel čelom ku mne, hej? A pomôž si mostíkom, treba sa odraž od nejakú výbornú. Tak, super. Obidvoma rukami sa tu. Jedna ruka, vydrž, stoj, vyzeraj. Stoj. Stoj, či vys. Vys. Prestaň behať. Pevne vys. Prestaň behať. Trošku pomôžem s kolanom. Tak, a poď hore. Presne to príslovie, keď nestojí, aspoň pevne vys. Poprosím sa, sa hore. Ivo. Áno. Brutálne. A nejaký dlhý je ten pátik, to som nečakal. Pre niekoho dlhý, pre niekoho krátky. Je to pecka. Máš tu zniku jedno? Počkaj teraz. Dáme ľudzenia. Váhu.